No servus. Počuj, to auto je fakt o 2 triedy lepšie, jak tá čierna M340 vo Würzburgu. Farba ináč je metaliza, to naživo, to ja ani tak neviem odfotiť, na fotkách to hnusnejšie vyzerá. To auto vpredu má taký mini, ale ja mám v okuliároch. Tuto mini, ale to je taký minimálny. Tuto 3, tu ani nič už není. 3 také a proste také mini dajaké nájdeš. No ale auto je brutálne, až na jednu malú chybičku. Aby som prešiel, prvá je asi tu, kde som videl, tuto je jedno také, ale to má 1,5 mm kamienok, jeden jediný. Čelné sklo treba vymeniť asi, lebo tu je, toto tu je 10 cm, 18 cm od kraja a dole nad palubovkou hneď, nad palubovkou, mimo síce toho head-up je neuveriteľné, že tu zvonku necítiť, skôr, no trošinku tam s takým malinkým, ale zdá, jak to tam vidno strašne. No takže toto tu je a túto tak do toho čuchol. Také tu je, takto, neviem, jak to pristujeme práve, je to také dlhé, také, oni to asi ani neupravovali, lebo až to pokračuje túto dačo a tu dole je úplne iný taký škrabanček. Niekde sú bodky po aute, ale to sú také muchy, ale toto není. To je škrabanec. Tu je škrabanec. A vlastne čo sa dialo až túto trošinku je 2 mm fúga úplne v rohu. Ako keby, ale lak je všade od 90 do 120. To rôzne, vieš, ak tu blatníky idú, to tu je hrubšie, 120. Proste všade je lak pôvodný. Naštartoval ho pred chvíľkou, lebo sme nevedeli kufor otvoriť a nakoniec bol otvorený ten horný malý. Ale auto vyzerá nádhera. Pecka. Za mňa by to auto prešlo. Napriek tým dvom malým tam na dverách, lebo proste vidíme, čo to je. Že... A nie je to také úplne, že búrané auto. Vieš, to proste na parkovisku tak dodačo tam. To tak keby si prišiel do roboty, nebudú vedieť, ale ja kontrolujem auto, že idem z dola, vieš, takže to ja musím skontrolovať a bohužiaľ to ja veľmi dobre vidím.